Topolčany majú za sebou hodový víkend plný výnimočných momentov, určený pre všetky vekové kategórie, pre obyvateľov aj návštevníkov mesta. Bol plný koncertov, vystúpení, umenia, zábavy pre deti aj dospelých a aj plný chutí. Tak je 18. augusta a tento termín tradične, nechcem povedať, že 18., lebo ten sviatok je pohyblivý, alebo hody sú pohyblivé v meste, tak sa stretávame už tradične pri hodových slávnostiach, pretože máme v meste kostol Na Nebovzatie Panny Márie a pri tejto príležitosti 15. augusta tento sviatok oslavujeme a my teda máme hody. Takže stretávame sa pri hodových slávnostiach. Hodové slávnosti u nás trvajú tradične 3 dni. Prvý deň hodov sme začali v piatok, kedy vystupoval Juraj Bača. Veľmi sa to asi Topolčancom páčilo, bolo tu veľa ľudí, potom bola zábava s našou domácou kapelou David Band a v sobotu vystupoval Peter Beach projekt a mali sme tu folklórny súbor Družba. Deti sme zabavili na nádvorí radnice s Marcelou Molnárovou. Ja si myslím, že naozaj veľmi bohatý program bol pripravený pri 30. výročí hodov, pretože oslavujeme 30 rokov od vlastne toho, ako sa hody v Topolčanoch začali oslavovať. Vždy sa snažíme, aby program bol aj pre mladých, pre mladších, pre starších, pre seniorov. Vystupovali aj naše seniorky z denných centier. Počas hodovej soboty bola pripravená aj svetelná show na budove radnice. Myslím si, že takmer každý, kto tu bol a kto to videl, mal zimom riavky a naozaj v tej chvíli som tak pocitila, že Topolčany sú komunita, Topolčanci sú hrdí na svoje mesto a že asi aj boli hrdí, aj keď videli ten mapping, tú históriu v tej svetelnej show, že to bolo veľmi také až mrazivé pre nás, pre všetkých. Takže ja si myslím, že ak sa nájdu finančné prostriedky, lebo v tomto roku sa nám to podarilo urobiť z finančných prostriedkov a sponzorov, že budeme v tom pokračovať, urobíme nejaký ďalší príbeh, ďalší diel tejto histórie. Slovensko má aj nový rekord a ten patrí samozrejme mestu Topolčany. Upiekli tu totiž najväčšiu palacinku. Na jej výrobu boli použité 4 litre mandľového mlieka a 2 kg dehydrovaného palacinkového cesta. Teraz sme robili rekordnú palacinku, lebo už sa stalo tradíciou, že vlastne v našom meste počas hodových slávností robíme vždy nejaký rekord, takže budeme zapísaní v knihe slovenských rekordov, lebo sa nám to podarilo, pretože to bola prvá palacinka, mala 133 cm. Robili sme popri tom aj malé palacinky, čiže sme ľudí tu trošičku nakrmili a zase sme urobili nejakú zábavovú show. Veľmi sa mi páčilo, že nás ľudia prišli podporiť, že tu vytvorili takú komunitu a že sa tešili z toho, že sa nám to podarilo. Nedeľa sa začala slávnostnou svetou omšou. Tradične býva slúžená za Topolčancov, za mesto Topolčany a požehnanie pre naše mesto. Ja sa z toho veľmi teším, pretože naozaj
Práve hody sa oslavujú vtedy, keď je výročie Vysviacky kostola alebo výročie sviatku patrona, ku ktorému je kostol zasvetený. A teším sa z tejto spolupráce, teším sa z toho, že naozaj sa nám dostáva toho požehnania do tej našej práce, lebo bez Božieho požehnania márne sú naše namáhania. Takže ja verím tomu, že aj toto prispieje k tomu, že aj ďalej sa nám bude teda dariť mesto rozvíjať po všetkých stránkach. A naozaj tá kultúrna stránka k tomu patrí, aby sme to mesto rozvíjali aj v tomto duchu, lebo nemôžeme len budovať nové cesty, nové chodníky, o to sa tiež veľmi snažíme a ja si myslím, že sa nám v celku darí, ale je dobré, keď sa takto tu s ľuďmi stretneme a spolu sa zabavíme a trošičku si oddychneme od tých ostatných všetkých povinností. Hodové slávnosti v Topolčanoch oslávili obyvatelia mesta tento rok už po 30. krát. Na jubilejný ročník vedenie radnice prizvalo aj zakladateľov, ktorí stáli za prípravami kultúrnych programov počas prvých ročníkov. Ako si zaspomínali na hody od roku 1994. Hľadali sme možnosť a spôsob, ako pritiahnuť Topolčancov uprostred leta vlastne na námestie, urobiť pre nich niečo, nejaký kultúrny program, aby sa mohli stretnúť a trošku aj zabaviť a tak. No a využili sme to, že v polovici augusta, teda 15. augusta sú topolčianske hody, teda bol posvetený Topolčiansky kostol. Tak sme túto príležitosť využili a pokúsili sme sa urobiť ten prvý ročník Topolčianskych hodov. Je treba povedať, že boli aj ľudia, ktorí tejto myšlienke neverili a hovorili, že to, že už len by prišiel v nedeľu po obede na Topolčianske námestie. A boli sme potom aj sami milo prekvapení, že ľudí bolo už na tom prvom ročníku dosť a potom sa tu už tá myšlienka ujala a ďalšie roky už boli len bohatšie a pestrejšie a krajšie a lepšie. Keď sme začínali, sme nemali problém s kým obsadiť a ako obsadiť, dajme tomu aj 12-hodinový program v kuse. Mali sme vtedy veľmi veľa kvalitných súborov zaujímavej umeleckej činnosti a môžem spomenúť buď folklórne súbory, súborčeky, dedinské folklórne skupiny, spevácké skupiny, niektoré ešte aj v tomto ročníku myslím, že účinkovali, ale títo sa veľmi tešili a dokonca sme mali niektorý rok aj problém, že sme nedali príležitosť všetkým, ktorým sme mohli dať. Tak sme im slubovali, vyčkajte do roka a dostane sa aj na vás. A teraz môžeme akurát len s trošku s pocitom z takého žialu, že nemáme toľko tých súborčekov, koľko by bolo treba, lebo my sme napríklad v prvých ročníkoch nepoznali tu na našich pódiách profesionálov. To všetky programy od piatku až do nedele všetko obhospodarovali amatérske súbory. Nie len folklórne, ale komplet amatérske súbory z nášho okresu. Bol to výborný počin v tom období pred 30 rokmi, kedy sme sa dali dohromady Tribecko, Svetové stredisko a Mestské kultúrne stredisko. Vytvoril sa správny kolektív, ktorý vytvoril aj dobrú atmosféru a v podstate sme oslovili naše súbory, krúžky, ktoré pracovali v meste Topolčany, plus teda ďalších, ktorí nám pomohli pri organizovaní a verím, že oslovilo to Topolčancov. Samozrejme, spomienka, je to už veľa rokov, je to nostalgia. Ja už som 10 rokov mimo kultúry na dôchodku, ale vnímam to a vidím, ako ľudia reagujú v Topolčanoch, že to zobrali za svoje, tešia sa na hody a to je ten správny výsledok a cieľ, ktorý sme chceli vtedy docieliť v tom období. V nedeľu čakalo návštevníkov aj vystúpenie Tinty, Linty a Elementy. Súčasťou projektu je mnoho talentovaných detí, dospelých tvorcov či umelcov. No samozrejme nesmieme zabudnúť ani na čarovné bytosti, ktoré s tvorbou projektu veľmi pomáhajú. Hlavne Linty, skutočná víla, ktorá priletela z nádhernej ríše víl. Poďme si spolu spraviť krajší svet, poďme si hodne spolu vymyslieť, poďme vytvoriť nové kráľovstvá. Na
Na nádvorí radnice sa predstavil kúzelník a iluzionista Dušan Cápa. Svojimi kúzlami si neraz získal porotu v talentových súťažiach. Ale bolo to zabavné, humorné a chcel som, aby sa všetci bavili. A okrem toho, aj keď som dovystupoval po tej hodine, lebo už potom išiel ten druhý koncert, tak som ešte tam robil ďalšiu polhodinu balóniky tým deťom, aby tam mali nejaký ten darček so sebou, aby si je odniesli okrem toho zážitku, že mohli tam byť, vidieť a niektorí aj kúzliť. A aký je váš obľúbený magický trik? Myslím, že nikto ho nebude asi poznať, ale odborne sa to volá dynamické mince. Sú to také mince, čo sa dajú na jednu stranu kvázi stola, na takú podložku, tam zmiznú, objavia sa na druhej strane a potom tak vzájomne. Takže to môže také akože dynamické mince. Bodku za hodovými slávnosťami dala speváčka Beáta Dubasová a skupina Gladiátor. Milovala som hudbu od malička, vždy som chcela byť speváčkou od 5-6 rokov, nič iné som nechcela robiť. Aj keď som potom išla na odevnú, ale predsa som sa k tomu vrátila a dnes si myslím, že som urobila najlepšie na svete, že som to skúsila byť speváčkou. A kto vás v začiatkoch inšpiroval, alebo možno kto vás inšpiruje teraz v súčasnosti? Viete čo, v začiatkoch to bola Suzy Quattro, skupina Eurythmics, Annie Lennox, Blondie skupina. A teraz v podstate už počúvam hudbu, ale myslím si, že najdôležitejšie u speváka, ak chce preraziť, musí byť sám sebou, nesmie sa na nikoho podobať. Takže tie inšpirácie naozaj v tých začiatkoch, keď sa človek niečo naučí, ale potom len za seba treba ísť. Aký vzťah má skupina Gladiátor s Topolčanom? S Topolčanom je vynikajúci, pretože je to vlastne také naše jedno z blízkych miest po Nitre, po našej rodnej Nitre, takže máme to blízko a dokonca tu máme veľa priateľov, takže nás tu spája taký priateľský zároveň taký lokálny vzťah. A má skupina Gladiátor nejaké rituály pred vystúpením? Vieš čo, potrebujeme mať trošku taký svoj kút, tak sa trošku nadýchať, lebo každý, síce tréma už není, ale také inak taký pocit, aby sme sa trošku uklodnili a potom to zo seba vypustíme. Neviem. Hlavu majú hore, pretože naozaj má taký, odkedy sme začali hrať na koncertoch, ľudia ju majú rádi, spievajú s nami a má aj výborný taký vnútorný pocit, ktorý vždy, keď hráme na koncerte, tak to znova prežívam, takže hlavu majú hore má strašne rád. Mne sa ľúbi Bomboniera, ona tak opisuje taký život, aký má, že fakt si musíš vyberať sem tam tie svoje bombóny a musíš, aj keď ti nechutí, tak musíš cez deň prejsť a zobrať si druhý. Yeah.